16.3.2018 občiansky tribunál reaguje na politický a kybernetický terorizmus na Slovensku. Právnym titulom veškeré moci a právomoci na Slovensku, výkonu práva a povinnosti je ústava. Takže sme v právnom priestore. Predpokladom existencie štátu je vznik štátu. Aby štát mohol existovať, musí vzniknúť. Takže štát vzniká v slobodných a demokratických voľbách. To znamená, vznik štátu sa nazýva ústava. Ústava sa obnovuje v slobodných a demokratických voľbách každé 4 roky. No a musíme si ale pripomenúť, že 1.5.2004 sme odozdali úplnú politickú moc na Európskej únii, Európsku úniu a Európske spoločenstva. To znamená právo voliť a byť volený, najmä. Tam sú potom ďalšia plejada politických práv, takže oni zanikli de facto všetky, sú len iluzórne. Takže právo voliť a byť volený. Teraz si položíme otázku. Demokratické a slobodné nuly zriadil štát? Ústavné orgány? Z ničoho pochádza Slovensko? No, ako je všeobecne známe, takže politická moc na Slovensku pochádza z trestnej činnosti a z nevedomosti. Teraz sa pozrime bližšie na médiá. Aby mohla existovať slobodná spoločnosť, musia byť slobodné médiá. No, slobodný prístup k informáciám. Médiá sprostredkovajú občanom kontrolu moci. Samozrejme, kontrolujú aj novinári, výkon moci a právomoci, ale aj hlavne občania. Základná moc. Takže v štáte môže byť iba jedna moc. A to je občania. To je občania. Základnou mocou sú občania. To znamená, Európska únia vyručuje našu moc. Musíte sa rozhodnúť slobodne. To znamená Slovenská republika alebo Európska únia. No, takže teraz sa spýtam, aký majú mandát kybernetickí teroristi, respektíve ako majú licenciu na vysielanie na Slovensku kybernetickí teroristi od 1.5.2004. Takže už vieme, s kým máme dočinenia. No, prečo novinárky na Slovensku zatĺkajú kolonizáciu Slovenska európskymi diktátmi? Prečo? Na tam si potom odpovieme na otázku, či majú licenciu platnú na Slovensku. No. Robert Fico a spol sú obetnými baranmi čierneho parlamentu, mediálnej monarchie globalistov. To znamená nielen v posledných mesiacoch, týždňoch, dňoch a hodinách, nielen na Slovensku, títo kybernetickí teroristi, respektíve mediálna monarchia korporácie na Slovensku prostredníctvom svojich debilizátorov, šíria politickú nenávisť a destabilizujú život na Slovensku. No a nemajú zábrany ani pred adolescentmi, takže zneužívajú maloleté deti. Ja len pripomínam, že maloleté deti nemajú spôsobilosť na právne úkony. Takže tie úkony sú absolútne neplatné. Ale vidíte sami, že nielen na Slovensku, aj v Čechách, že adolescenti sú postupne zaťahovaní do politického boja, čo je zavrhnutia hodné, podle a zvrhlé zo strany týchto politických teroristiek. Takže útok na tieto politické teroristky je útokom na ríšu zla. Nie opačne. Je to útok na ríšu zla. No, teraz si treba uvedomiť, že
títo samozvaní recidivisti na Slovensku, respektíve kriminálnici, môžu podávať demisiu do rúk prezidentovi ničoho, prezidentovi slobodných a demokratických nul, respektíve potulnému a ojazdenému Kiskovi. To je fraška, to je nasmiech. No a teraz si zoberte, že či na základe týchto faktov sme nepodložili, alebo som nepodložil morálnu, politickú a právnu idiociu týchto slobodných a demokratických nov na Slovensku. Nie je to idiocia? No, teraz demolícia na Slovensku je pod kontrolou Jaromíra Čižnára. Títo pištolníci s Jaromírom Čižnárom z generálnej prokuratúry len dotvárajú kolorít zlomoci na Slovensku. Teraz, bez viny nie sú sudcovia ani sudkyne. Právnym poriadkom majú uloženú povinnosť oznamovať a prekazovať, respektíve prekaziť trestnú činnosť politického a kybernetického teroru, ktorý je objektívny. Napríklad dostávam sťažnosťou, že pán Harabín číre dobro. Takže ženy, prostitúcia a korupcia rozderuje spoluobčanov. Ďalej si treba uvedomiť, kto volil slobodné demokratické nič. Kto volil? Menšina oprávnených nul. To znamená separatistické teroristky, kybernetické kričia, chyťte vrahov. Kto z vás by chcel, aby o vine a treste rozhodovali kybernetické teroristky a adolescenti, a nie súd? Kto z vás by chcel, aby o vine a treste rozhodoval zdivočelý dav? Správame sa protištátne, protinárodne a protislovensky, lebo nám to robí dobre? Slobodné a demokratické nuly? Existencia a budúcnosť Slovenska a nášho potomstva je vo zveráku temných síl. Obrana dôvodu právneho štátu si vyžaduje organizovanosť a kooperáciu. Rovnako ako detko s babkou ťahal repku. Vinu nesú mediálne korporácie, alebo ak chcete, mediálna monarchia, globalizovaná. Samozrejme sú tam sionisti, anglosasi. A my sa musíme brániť. Takže toľko k problému Titov. A tu si odpovedzte, či tá banda v tom bratislavskom verejnom dome a ktokoľvek na Slovensku, ktorý sa označil za verejnočiniteľa, či má právny titul odvodený z tejto ústavy. Či policajtka na Slovensku, ktorákoľvek, môže podložiť výkon svojej moci a právomoci na základe tejto ústavy. Kto je pánom na Slovensku? Ústava. A každý, kto ju reprezentuje a obhajuje a bráni. Ten je ústavný orgán. Takže samozvaní zločinci nemôžu odozdávať moc do rúk prezidenta ničoho. Respektíve nemôžu podávať demisiu do rúk prezidenta ničoho. Prezidenta slobodných a demokratických nôl. Vráťte sa tam, kde patríte. Do ničoty. Volím zvolené právo, volím správne.